Na tomto videu si ukážeme minerálnu stierku Fenice. Takže po zasnutí penetračného náteru si môžeme vzorku namaľovať podkladovou farbou Dekorfon. Keďže ideme robiť duotón, potrebujeme tu naniesť 4 vrstvy, takže poďme začať tou prvou. Prvú vrstvu máme hotovú, necháme ju zaschnúť. Takže Fenice máme prvú vrstvu vyschnutú a môžeme si to vyčistiť a prešpaklovať od zbytočných špár. Pekne sme si to prešpaklovali, vyčistili a môžeme si naniesť druhú vrstvu tohto vapenocementového materiálu. Materiál je ideálne nanášať zo suchého povrchu na mokrý povrch, aby sme predošli nejakým nerovnostiam alebo nejakému ošupovaniu na hotovom povrchu. Druhú vrstvu sme si naniesli, prejdeme si to hladidlom. Trošku to uhladíme, aby sme vyčistili ten povrch od zbytočného materiálu, ktorý tu máme navyše. Nechceme to moc nejako uhladzovať a zatlačať, iba tak zľahka, pretože tam budeme aplikovať ešte jednu vrstvu a na to je potrebné, aby sme tento materiál nemali moc uhladený, zaleštený. Po prípade si to vyčistíme, keď to uschne. Ak máme druhú vrstvu presnutú, môžeme si to očistiť a odšpachtlovať. Prešpachtlovaním si zaistíme, aby sme mali vzorku hladkú a pripravenú na ďalšiu a poslednú vrstvu. Ak sme si to dôkladne prešpachtlovali, môžeme začať nanášať tretiu vrstvu veľmi jemne a pomaly. Materiál nanášame ľubovoľným štýlom, ja preferujem takéto oblúky a celý ten nanesený materiál, ktorý si nanesieme na plochu, sa snažíme hranou hladítka stiahnuť preč. Tretiu vrstvu máme hotovú. Pri tomto materiáli ja preferujem matné prevedenie, ale samozrejme sa dá s hladidlom ešte trošku viac vyhladiť a vytvoriť jemne zrkadlový efekt. Fenice je minerálna priedušná omietka s prirodzenou textúrou a vintage sľadom. Je ekologická, veľmi odolná a vhodná aj na historické povrchy. Nanáša sa hladítkom v 2 až 3 vrstvách s výdatnosťou 1,5 až 2 kg na meter štvorcový.